Ahoj. Čaute. Ahoj. Čas gojí. Nájdem si zrobiť kávu. Tak. No a idem vám ukázať, že čo ideme variť. No, my sme si dnes našli v chladničke, vidíte, salám, špekačky, taký salám. A cibuľu, sýr tu máme, zemiaky už máme určite nakrajané. Vajíčka máme už prevarené, pripravené, máme takýto pekač, aj takýto. A ideme dnes variť to, čo máme v chladničke, že by sme to zbytočne nevyhodili. Ideme to spotrebovať. Takže dneska, Silva, no. Čo ideme dneska? Variť? Hej. Francúzske. No, takže francúzske zemiaky. No, takže Silva začala, ide na to, ide čistiť vajíčka, čistiť, ide ošúpať, olúpať vajíčka. No, a Silva toto celý zemiak, to čo tam robí? Premalu. Jaj, to premalu, hej. No. Aj ona musí papať. No, jasný. Takže pokiaľ Silva, pokým ona bude variť, Silva, tak vám ukážem, že čo robí nevesta. Marika, ahoj. Dobrý. No, takže ona, vidíte, stiera, utiera, stiera. No, takže vidíte, tak sa veci majú, že všetci na čo robia a ja na čo robím. Napríklad pijem im krv. Nie? Silva, žerem vám nervy, pijem vám krv. Jaj. Tak. Takže ideme spotrebovať toto, čo máme v chladničke, lebo... Škoda. Škoda je to vyhodiť. U nás nikto také nie je. Vidíte, kúpili sme si taký, napríklad takýto salám, hej, tak som ho už, ja som ho už tak prekrojil, hej, vidíte, no, to tak na tenko narezaný bol, vidíte, ja, to vidno, takže taký salám, no, všetko, čo máme, všetko tam dáme, nie, Silvo? Áno. No, a lebo všetko treba spotrebovať. Škoda je to vyhodiť, keď sa môžeme aspoň raz najesť. Presne. Veľmi veľa toho ani som nechcel robiť, ale Silva, ja neviem, ona stále, keď poviem len troška, nie treba veľa, lebo len raz zjeme a potom už nejeme a potom už len kurky, naše sliepočky potom papajú. A oni majú svoju stravu, ale tá, viete, nevyhodíme. Dáme radšej slipočkám. No a čo som ešte chcel povedať? No uvidíme, no. Že jak sa to potom spotrebuje v žalúdku. Či sa to všetko spotrebuje. My sme si dali variť 5 vajíčka. No, 5 vajíčka, ktoré si potom nakrajame. No a potom ešte 5 vajíčka, potom pôjdu surové, ne, na to, či ne? A uvidíš, jak ty budeš chceť. Tak. Dobre sa čistia, ne? Lupu. Toto je z obchodu, ale toto je domáce. To... Lebo sú čerstvé. Katastrofa. Čerstvé, tá ťažko sa lupu. Toto máme z obchodu, lebo naše sliepočky majú takú pauzu, prestávku, viete, to tiež není robot, že by v kuse znašalo, takže sa regenerujú teraz. Majú oddych, nič nerobia teraz, len papajú, pijú a sedia. Hrabu, lebo to je hrabava. No, takže si dáme olej,
na palicu alebo do palice. No a ideme restovať cibulku najprv. Tak, Silvo? Hej, hej. Tak, tak. No. Ináč by sme boli na dovolenke, preto ste nás nevideli tak dlho. Na dovolenke sme boli tu v zahrade. Ja pozerám na teba, že čo povieš. Toto to je sila. Jaj, robota, ty zabíjaš. A čo mám povedať, vieš? No, že sme boli na Mississippi. Keď nemáme peniaze, treba nám šetriť na dom, že by sme si dom dali ešte aspoň dačo ešte toho leta do poriadku. Tak, už na druhý rok pôjdeme, takže... Teraz, no. Keď sa vráti Robko, tá už začneme. Ne? Začneme už. V zahrade sme boli. Sme na dovolenke v zahrade. No, sme radi, že sme doma. No a nie? A ľudia, neviem, tak to mi tam písal, neviem, či to bola žena, alebo chlap, ale písali mi, že sa vynašame, že taká východňarka bola, to vynašanie, to je, ja vám vysvetlím, a to tí, čo sú z východu, oni to poznajú, oni vedia, čo to znamená, že še vynašame. A to tí, čo sú zo západu, čo tam asi nepoznáte toto slovičko, to je, že chválime sa. No a no proste, že sa chválime, že sa ukazujeme, že sa predvádzame, že čo jeme, aké jedla jeme. Ty koho, že aj toto ustrapí, hej? Vidíš, že aj toto ustrapí, že varíme, ukazujeme recepty, no. Že sa nechválime, bohužiaľ, ani to nemám v láske chváliť sa. Tak ja vám normálne ukazujem všetko, jak žijeme zvonku, jak máme záhradu, no že nemáme dom v poriadku, ešte aj vnúka dom nemáme, v dome nie je ešte všetko v poriadku. Základné veci máme aj robené, ale tak, bohužiaľ, hovorím, nemáme dostatok financí na to, že by sme si mohli dať všetko do poriadku, ale dávame si do poriadku, pomaly šetríme. Pomaly sa odkladá a pomaly dáme. Ja vám to budem točiť, budete vidieť, že ešte toho leta ešte chceme stihnúť aspoň tú zateplovačku dorobiť a uvidíme, jak na tom budeme finančne, či aj fasáda už pôjde do farby. Uvidíme, no, lebo máme tu veľa roboty, treba nám odklapové rúry, 1 meter, pýtajú 22 eur za aj s materiálom, hej, aj s robotou. No a máme tu určite cez 100 metrov, to je tiež taká položka, potom treba ešte cez vody a také veci. Tak strechu nám troška treba ešte opraviť z jednej strany, lebo tam troška hrdzava je, takže treba nám dať do poriadku. A potom ešte tú fasádu, čo som pred chvíľou spomínal. Farba. No uvidíme, jak nám to vyjde finančne a podľa toho sa aj zariadíme. Ale toto zateplovanie aspoň by som chcel dnes, toho leta dať do poriadku. No tak, cibulka nám zmekla. Spenená je. Ideme pridávať ďalšie ingrediencie. Vidíte, my sme si všetko už pripravili, nakrajali a čo som vám chcel povedať? Uvidíme, no. To sa odlepí. Hej. To sa, jak sa stiahne, jak sa bude restovať, tak sa to odlepuje.
A že tak vidíte. No, tak sa predvádzame, že má rybec toto, čo máme. Ľudia nám už písali, že kde sme tak dlho, že... Hej. Hej, že nedávame videjka žiadne, že nesledujú, že by sme tam dali dačo, takže... Takže tak pomaly orestujeme. Silva hovorí, že lepšie to chutí, keď to je orestované. Mohla to kľudne ukladať aj na plech, ale, ale chce to orestovať. Takže ja nechám na ňu, necháme to všetci asi na ňu, lebo som zvedavý, no, o tom, jak to bude chutiť, a možno, že lepšie, no, uvidíme. Furt a čo vymyšľame, takže, tak, vidíte, necháme ho restovať, fajne. Ukážeme vám za chvíľu. No, takže takto vyzerá. No a ešte sem dáme troška čierneho korenia. Tak nám, tak sa nám rozdovalo. Ja myslím, že to už aj stačí, nie? Bude možno vypnúť, nie? Salám sa podeloval, nie? Sám. Vyzerá dobre, aj vonia. Takže máme orestované, ideme ďalej, nie? No a pokračujeme ďalej. Ideme si zemiačky osoliť. Takisto si môžete dať čierne korenie, keď chcete, keď nechcete, nemusíte. Každý podľa chuti. No, máme silba. No a teraz čo ideš robiť? Dám ti toto. Pekáčik? No. Dáme jej pekáčik, Silvinke. Díte, ona sa nehraje, že po jednom zemiačiku tam bude ukladať. Ja si ho. No. Dobre, nie? No a... Potom ideme dávať inú vrstvu, ďalšiu vrstvu, hej, a to je to tá. Pa-pam, pa-pam. Kaj zoberiem si denku. Tak. No.
No, to rozťahnite všade rovnomerne, že by ste mali. No ešte vajíčka nám treba, nie? Mm-hmm. Takže ideme teraz dať vajíčka na to. Tieto naše už uvarené. A kde máš toto silovač? Tak lepšie? Mm-hmm. No, každý nech si na kraj aj jak chce, aj my. Si nakrájame takisto. Môžete aj na krúžka, na kolieska. Jak vy chcete. No. Teraz dáme poslednú asi, nie? Vrstu. Tak, a na 200 stupňe a uvidíte podľa toho, jak to bude vyzerať. Neviem, možno pol hodina uvidíte, že jak, možno hodina. Nemám šajnu, ale my stále tak robíme, že pozrieme, že či je už z vrchu upečené, nie Silva, a už vieme. Tak troška smotany sme dali na vrch. A toto čo máme, Silva? Sýr. Sýr? Taký sýr a malej som spravila takú kašičku. Hej. No, takže bola to aj hodinka. No a ideme si dať teraz na to sýr. Necháme to potom ešte zapiecť, ten sír. A ukážeme vám tanier, jak to vyzerá.
No, ukážeme vám ten tanierik ešte. Takže máme pečené. Nie, Silba? Áno. Už hotové? Už aj. No, takže máme hotové. Ideme sa napapať? Áno. A ideme na to. No, máme hotové. Samuraj, omáčka, pikantná, takže majte sa pekne.